Dnes by som vám veľmi rada povedala niečo o imunite, keďže v posledných, dá sa povedať, rokoch bojujeme s častou chorobnosťou. V zásade máme dva typy imunity. Je to špecifická a nešpecifická. Nešpecifická imunita je tá, s ktorou sa rodíme, tá, ktorú majú všetky organizmy, ktorá ich chráni pred tým, aby podľahli prvému vírusu, prvej baktérii, ktorú stretnú. Je to imunita, ktorú nadobúdame počas prenatálneho života v tele našej matky. Nie vždy za to samozrejme, nie vždy to dokáže matka ovplyvniť, ale pokiaľ sa naozaj pekne správa v tom tehotenstve, má dobrú výživnú stravu, snaží sa nestresovať v rámci možností, teší sa na príchod bábätka a tak ďalej, tak naozaj podporuje vznik dobrej, kvalitnej, nešpecifickej imunity. No a potom tu máme špecifickú imunitu, ktorá sa vyvinula len u stavovcov. Taká dážďovka ju nemá, asi ju nepotrebuje, ale je to niečo, čo nám pomáha v dospelom živote. Ide o to, že keď sme deti, sme veľmi často chorí. Myslím, že aktuálne je to naozaj vidieť, že tie deti sú ešte intenzívnejšie, ešte častejšie choré ako kedysi. A ide o to, že dieťa sa dostane do kontaktu s nejakou baktériou alebo vírusom. Teraz nastúpi naša vrodená nešpecifická imunita a začne bojovať, aby telo nepodľahlo tejto nákaze. A zároveň naša špeciálna časť našej imunity začne vytvárať protilátky proti tomu konkrétnemu patogénu. A vlastne vytvorí sa program. Tento program bude nachystaný našej imunite, keď sa neskôr opäť stretneme s týmto patogénom. Znamená to, že prvýkrát sme sa nakazili napríklad streptokokom, máme z toho angínu, možno takú, že je potrebná aj liečba antibiotikami, ale náš imunitný systém si nahrá program, ako s týmto streptokokom bojovať, a keď znovu dostaneme toho istého streptokoka, spustí naša špecifická imunita, špecifickú odpoveď presne na toho streptokoka a je možné, alebo malo by to v ideálnom prípade tak fungovať, že keď sa opätovne nakazíme tou istou baktériou, spustí sa správny program, okamžite, nemusíme už si vytvárať protilátky, lebo my ich už máme, okamžite ich telo začne vypúšťať a môžeme s tým streptokokom prejsť s dvojdňovým soplom, alebo jednoducho prepláva povrchom a ani vlastne nezbadáme, že sme ochoreli, alebo teda, že sa niečo v našej imunite zomlelo. Problémom je, že keď sa dlhší čas nestretneme s tým istým patogénom, tak sa nám tento program z našej imunity vymaže a musíme si tým prejsť znovu. Je to, myslím, že vidieť teraz, keď sme v čase najväčšej covidovej epidémie nosili rúška, ktoré mali svoje opodstatnenie a svoj zmysel, ale nestretávali sme sa ani s inými infekciami a tým pádom sa nám komplet systém reštartoval a musíme si tie programy našej špecifickej imunity nahrať znovu. Takže znovu si musíme prejsť angínami a dlhodobými soplami, dlhodobými kašľami. Ale dobrá správa je, že prejdeme si tým a keď opäť stretneme ten istý typ vírusu, ten istý typ streptokoka alebo inej baktérie, tak naše telo začne pracovať ako má a zvíťazíme oveľa rýchlejšie nad touto nákazou. Preto nie je ani tak dôležité v prípade detí, aby neboli choré. Oni choré musia byť, aby si tie choroby odbili teraz a neskôr, aby boli zdravé. Ale ide o to, aby boli zdravo choré. Aby nemali z každej baktérie ťažkú angínu, aby nesadali vírusy na priedušky, aby nemali zápaly priedušiek, zápaly pľúc, aby nemali dlhodobo horúčky a podobne.
takže môžeme podporiť našu vrodenú imunitu, našu tú základnú výbavu, ktorú má každý organizmus. Poznáme podporné prostriedky, vitamíny, minerály. Ja mám veľmi rada funkčné prostriedky, ale o tom sa porozprávame neskôr, pretože je to na dlhšiu tému. Ale aby ste vedeli, že nie je dôležité neochorieť. Je dôležité, aby tá choroba ľahko prebehla a aby sme neskôr sa jej vyhli úplne.